to neskončí dobre. Na 100% niečo pokazí. Čo si taký negatívny? Tak jej trochu dôveruj. Ja ju poznám, ja som s ňou chodil, rozumieš, ak to je blázon. Aký blázon? Vôbec nie je blázon, je nahnevaná. Lebo si jej nasľuboval hory, doly a potom si to nedodržal, no tak je nahnevaná. To nie je pravda, dobre, nie je tak celkom. Ona ma prenasledovala, Julo. No vieš to, tak aspoň má perfektné predpoklady byť dobrým tajným agentom. Čo? No je. Kedy sem prišla? To je jaštenica. Čaute, chlapci. Čau. Takže, mám zlé správy. No, jasné, ja som to vedela. Ale prestaň, aké? Ten váš Václav nie je žiadny kriminálnik, ale úplný sedlak. No, tak toto sa trošku možno tak javí, ale nie je to tak. Riešilo nejaké úplne hlúpe rodinné záležitosti. Neviem, či sa viacej vtiera žene, alebo jej otcovi. Minister je jeho svokor. Takže to ste nevedeli? Nie. Takže som dobrá tajná agentka však? Vynikajúca. Čo ďalej? Čo sme zistili ďalej? Rozprávali sa o nejakej motorke. Tá žena mu ju zakazovala a potom mu jeho svokor povedal... Počkajte. Dorieš to už konečne s tým oddelením, nech môžem dceru poslať do Francúzska. Aké oddelenie asi myslel? To nepovedal. Do Francúzska? Akože má tam ísť na výlet? Majú tam ísť spolu, aj s tým vašim kriminálnikom. Minister hovoril niečo o diplomatickom byte v Paríži. Jasné, tak preto nás chce tak rýchlo zrušiť. Pane Bože, on mi bol hneď podozrivý, hneď. Áno, hneď potom, ako si ho bezhranične zbožňoval, čo? Ale čo to sem vyťahuješ, ten pravek? Takže, zvládla som to? Na jednotku. Viete čo, slečna, vy máte talent. No, super. Takže môžem byť teraz už iba vaša tajná agentka? Prosím, zoberte ma zo sebou. Nie, akcia sa ešte neskončila. Kristýnka, vy odtiaľto nemôžete odísť. Vy sa musíte vrátiť, inak by to bolo Václavovi podozrivé a mohol by nás odhaliť. No. To nechcete, nie? Nie, to nie. No tak. Takže sa tam mám vrátiť? No jasné. A my ťa budeme informovať o ďalších inštrukciách, dobre? Dobre. No, máte aj objednávky, utekaj. No, šmykaj. Čaute, chlapci. Čau, utekaj.